Správy televízie Severka. Do školských lavíc sa 9. februára vrátili žiaci prvých až štvrtých ročníkov základných škôl v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žilina. Otvorené boli aj materské školy. Od pondelka 8. februára prešli na prezenčnú výučbu aj niektoré stredné školy v pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Ide o žiakov končiacich ročníkov stredných odborných škôl, gymnázií a zdravotníckych škôl. Podľa županky Eriky Jurínovej bolo tento týždeň z 59 krajských škôl otvorených 15 škôl, do tried nastúpilo 645 žiakov končiacich ročníkov, čo predstavuje 12,7% z celkového počtu študentov stredných škôl. V pondelok 15. februára začínajú pre žiakov Žilinského kraja jarné prázdniny. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky však umožňuje organizovať v tomto čase jarné školy na tých základných a stredných školách a v tých ročníkoch, ktoré majú rozhodnutím ministerstva školstva umožnenú prezenčnú výučbu. Škola zároveň nesmie mať prezenčnú výučbu zakázanú regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Tri základné školy sa zapojili do projektu jarných škôl a počas voľna budú zabezpečovať vzdelávanie pre 105 detí. Predovšetkým ide o 72 detí prvého stupňa základných škôl, no vzdelávať sa bude aj 33 žiakov posledných ročníkov základných škôl, to znamená 9. ročníkov. Cieľom jarných škôl je prispieť k vyrovnaniu rozdielov medzi žiakmi, podporiť učenie sa najmä u tých žiakov, ktorí nemali prístup k plnohodnotnému dištančnému vzdelávaniu. Podmienky na testovanie zamestnancov, zákonných zástupcov a žiakov zostávajú v prípade jarnej školy nezmenené. Epidemická situácia v okrese Žilina sa po aktualizácii COVID-automatu v útorok 9. februára mierne zhoršila, čím sa presunul z 2. do 3. stupňa varovania. O otvorení škôl v okresoch s bordovou farbou alebo v 3. stupni varovania v COVID-automate rozhoduje odporúčanie regionálneho hygienika. Ďalšia aktualizácia epidemickej situácie na Slovensku, ale aj v Žiline, sa očakáva v útorok 16. februára. Po tomto dátume bude zároveň jasné aj to, akým ďalším spôsobom budú fungovať základné a materské školy. Všetky aktuálne platné protiepidemické nariadenia sú k dispozícii na internetovej stránke Úradu verejného zdravotníctva a zároveň ministerstva školstva. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.